Tak jasné, boli sme tu dlho, mali sme náročnú 6-zápasovú sériu a teraz máme ešte ťažšiu vonku. Máme tie mužstva, ktoré sú pred nami o pár bodov a budeme sa snažiť ich dobehnúť. Tak sú už v pozícii play-off a my sme tiež už nabrali pár bodíkov a teraz nemôžeme poľaviť, aby nám oni neušli, takže treba makať a vlastne príde tam Branko, takže určite nám pomôže a aby sme nejaké tie bodíky nahrali. Ako ste to vnímali v kabíne o tom Brankovi, že ako sa to tam prelievali tie informácie u vás? Tak, skoro žiadno sme to ani nepreberali vlastne, sme to iba z médií počuli, takže včera ho ešte len podpísali, takže pripoje sa k nám Čerepovci a sa teším. Máte už aj nejakú predstavu, že kde by mohol byť, v ktorom útoku bude zaradený, či do prvého alebo niekde ďalej? Tak to je otázka na trénera. Ale vy ste sa určite o tom nejak rozprávali? Nebavil. Severstal je naozaj 5 bodov pred nami, je to taký zápas 6 bodový, sa tomu hovorí. Keď nám ujdu, už to bude veľmi zle asi. Tak, samozrejme, každý zápas je ťažký a budeme sa snažiť vyhrať a samozrejme tá séria, viem, že minulý rok sme obidva s nimi prehrali, tak budeme sa snažiť napraviť. Minulý rok sme tam hrali ten štvrtý zápas posledný na tripe, teraz tam začíname, takže možno to bude lepšie. My sme dokonca ani neprekonali ich brankára, mám taký pocit. No, myslím, že nie. Budeme sa to snažiť prekonať teraz a aby sme získali tie 3 body tam. Nerad to pripomínam, ale aj ty gólovo močíš už dlhšiu dobu. Tak samozrejme, nechcem sa vyhovárať, bo som vlastne nehral som mesiac a teraz som sa konečne do toho dostal do toho zápasového tempa, takže dúfam, že tento trip niečo tam pribudne. Privítate Branka teraz priamo v Čerepovci, predpokladám, že až. Ako ho privítate, čo si na ňo chystáte? Tak neviem, uvidíme, čo pripraví kapitán alebo niečo, neviem. Takže normálne klasika. Tak kapitán by mohol niečo, on ho poznal od malička však. Tak, poznal sa dlho, takže určite mu povie hneď, aké bude zápisné.